Čaute, čaute, mastiči, mastička, mastičatá, zdraví vás Dochliak a vítám vás pri ďalšej časti na hru Watch Dogs. Áno, nášho super tajného agenta Aidena Spearsa, no tajného ako tajného, zatiaľ je stále tajný, ale snaží sa, aby zostal neodhalený. Ja som hovoril, že si niečo kúpime na seba, takže ideme si nakúpiť, ideme sa prezliecť, ale zároveň túto časť budeme hrať príbeh, pretože tak sa zase cítim, aby sme si trošku odhalili trošku príbehu a minulý príbeh sa mi veľmi dobre hral. Ja si niečo kúpim na seba. Vy ste, niekto mi písal, že mám si kúpiť anarchistu. Tak si poďme kúpiť anarchistu. Napíšte mi, ktorý oblek sa vám páči a ten si kúpime do ďalšej časti. Ja si chcem tu náročky prehazovať. Myslím, pri tých sekvenciách, videosekvenciách, ktoré sa menia počas príbehu, proste ho videli trošku inak. No, vyzerá fajn, akože ten roláček, ako pristane ti. Je to taký trošku modný výstrelok, ale OK, proste. Je ty poď, ako sa hovorí. Takže to nie je len nejaké B-čko jeden, ale je tu módny špecialista. Ja sa tu musím obrátiť pekne. Ja si myslím, že tu sa už povezieme, nie je to tak ďaleko. Aspoň poviem, ako sa mám, mám sa fajn. Ale je strašne horúco vonku. Takže ja minimálne sedím teraz za PC, tak som si hovoril, že musíme si už dať Watch Dogs, pretože teraz máme všetky tri série inak. Watch Dogs, Lifeless Planet a The Forest. Všetky máme po 6 častí. No nie je to geniálne, a to som ani neplánoval, to samo, to úplne že samo sa to stalo. Samo sa to, ako sa hovorí. To sú dvaja kolegovia, tak sa hovorí, že v každej robote sú dvaja kolegovia, samo a sa to. A nikto nevie, kto to spravil. Pokiaľ sa niečo pokašle. No, tu už máme hneď misijku, kde si začneme príbeh. Takže, o la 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 la, počkaj. O, v oranžov je neviem čo. Čo? A sem, dobre, tak. O, dokonca sme sa dopasovali, takže v oranžové niečo mám. Asi mám oranžové a pritom som prišiel v žltom. Takže sme sa dohodli. Spustiť misi, dem na to. Palin Correctional Center. They recently upgraded the place with Bloom's state-of-the-art security. Network locks, automated surveillance. If they were holding the guy in an older prison, I'd have a problem. But Bloom's right on this one. They do make life easier through technology. Oh! Ja už tuto ovládam, neovládam, takže zatiaľ. Oh! Rhys! Nechávam sa zatknúť akože, alebo čo? Jasne, takže nechávam sa teraz zatknúť. Aby sme si pokecali s tým našim kamošom, ktorá tam potrebuje. Uuu, fotečka, do zaznamu. Ha, takže sa vám podarilo dostať do basy, krásny pisoárik, tu sa trošku vycvrkáme. Pozrite sa, ako tam stojí jednou nohou. Dá sa to aj spláchnuť? Nedá sa to spláchnuť, keby sa to dalo spláchnuť, tak už spláchujem. Nič, hore nevyskočím. Nakreslíme si niečo na stenu. Som tu prvý a posledný krát. Aiden. Yeah. Otvoríme si dvere? Asi nie, podívame sa. No poď sa podívať. Ideme hackovať, takže kamerka. Okej, tento policiont má kameročku na bedničke. Takže skúsime to teraz nejak tak šibalsky vyriešiť. Ďalšia kamerka, dostávame sa ďalej. Okej, ja to tu všetko vyhackujem ako dálkový prístup zapnut. Okej, tu niekde niečo bude určite. O, tam bola. Aj. Kde som teraz? Ó, dobre, asi do horného patra sa dostaneme. Nejak tento s brokovkou, tento vyzerá byť bývalý vyhazovač, strážny. Okej. Neviem, kam sa teraz dostaneme, čo je vlastne môjim úkolom. Úkolom, úlohou. Ale to sa presvedčíme o chvíľu. Akože viem, že tu som teraz nastražený, aby som si pokecal s týmto týpkom a mu povedal, že hej chlapče, mám ťa v očku. A budeš robiť veci, zlé veci,
tak zle dopadneš. Okej, okay, tu je klasická kamera. Nie. Ja ale neviem, čo teraz mám spraviť, že či sa mám niekomu hacknúť? Mám skrytou kamerou, tak skúsme tu, dobre. Ha, nejaké spisy, tie ma nezajímajú, tam niečo bliká. Ale to si asi nezoberem. A, zvukový záznam. Poďme. To som chcel ešte hacknúť. Dobre, takže tento sa tu čumí. No poďme toto hacknúť. Dobre, čiže toto, ten Damien, ten čo s nami robil, tu má záznam. Akože zvukový, zaujímavé. Výrobní součástka, to je všetko? That's all folks. Tu ešte, tu je nejaký telefón. Dá sa hacknúť chytrý telefón, zistená slabina. Ale ako sa vám dostanem, keď tento typek to nechce hacknúť? Hej, strážniku. Jdi blíž tomu stolu! Jdi blíž! Co sa rozhľadá ako kretíno? Celé zle. No nič, tu nič nehacknem už. Oh! What the hell? Niekto tam po mne akože kúkala, alebo čo? Tu musím hacknúť dole. OK, tak ideme. Ideme to dole hacknúť. Super! A máme to. A sme tu. Dobre, takže hackujeme. Jordy, I'm inside. Cut the shit. I should have sent you in here. This was your mistake. You might want to keep it down. You'll end up with a free trip to solitary. I can't get you out. I'm gonna find the inmate schedule. I'll be in touch. Oh, pekne, takže som si otvoril dvere. Ho, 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 ho. Dáme si tohto typka? Jasné, že si ho dáme. Pekne si ho dáme. Oh, toto bolo tesné. Ja som nevedel, aké tlačítko stlačiť. Som to trošku vyfailoval. Okej. Ale kde mám ísť, Mám ísť dole alebo hore? Získať. Odkiaľ? Tu niečo mám získať. No, toto tu. Elektronické súčiastky. Asi to nie je ono. Tento notebook. Boli sme odhalení. Kde? Kamerou? No wow, tak sme boli odhalení, no, tak akože čo? Musíme dať väčší pozor. Klidek, šéfe, nejak to tu vymyslíme. Dobre, čiže tento typoň ide sem, tam sa zastavil, ale tento zase pozerá na mňa. Neviem, či to je dole, či tu hore, to je na poschodí, hen ten dole zase sa prechádza. Jasné, ten sa už vracia. No wow. Nič, tohto sa musíme zbaviť jednoznačne. Dúfam, že tu sa niekde zastaví. Okej, postoj si, pokecaj si so svojimi kamošmi, ja ho nebudem zabíjať ani. Proste takto prejdem. Tak. A čo mám získať? Tu mám niečo asi získať. Či dole? Dole mám ísť. Tu sú elektronické súčastky, to je nič toto. Takže ideme rovno dole. Chlapečku. Kašli na mňa. Sem. Získame niečo, tak. Máme to? Jordy, I found the schedule. Where's the exercise yard? Oh. No wow, takže telo zvyšené hore. Takže teraz naspäť. Luxus! Dúfam, že sa mi to podarí. Dobre, sú tu bokom postavení. El špionáže, signor! Pomaly. Hacknout. Sakra, takže nás odhalili. Wow, takže sme tu! Úplne super. Ale ako vidíte, už iba rovno sa stačí tam niekde dostať. Hej, nechcem nikam vyliesť, chcem sa schovať. Dobre, takže niečo tu pekne pohekujeme. Kamerka. Dobre, čiže otvoríme si tu asi vráta. Jasné, super, pripravíme si to. OK, fajn. Toto by bolo.
Halo, halo, pane. Ja tu dokážem používať nejaké veci, rušičku a takéto veci? Ale neviem, kde to mám. Ale nemám asi nič. Jako by som tu mohol mať itemky nejaké. Dobre, tak to si prejdeme. Chlapče, ty sa pozeraj tam do stropu. Tak. Nice. Nice, to zvládame, to zvládame. Ideme ako páni. Tu sa dá schovať takto. Kam ty ideš? Čo sa tu s tebou takto budem hrať na naháňačku? Na naháňačku zdochli, čo to trepeš? Veď to je schovávačka. Mohol by som ho tu sundať. Ale ešte čakáme, ešte čakáme, ešte čakáme. Jeho mŕtvolku by mohol nejaký jeho kolega vidieť, takže... Takže pôjdeme opatrne. Oh yeah. Odbor by mieli s teba novým a prvým kamenicu videl mysl. O, tu je nejaký typek. Schovám sa hneď tu. Pod jeho obláčikom. No, ukáž kamerku. Čo tu hackneme niečo? O, ten výťah neodpálim. Nejak tohto alebo hentého som mal spraviť. Čo tam bol? Čakáme si trošku, vydržíme. Lebo tieto dvere sa budem musieť dostať, ale asi iba tak, že hacknem cez ten toho strážnika toho ďalšieho. Asi tak nejak. Nijak inak to nevidím proste, môj mozog to inak neberie a nijak si toto nevysvetľuje. Že? Nič, panel výtahu. No, ale už nech sa pohne henten. Mám ho dať dole? Spredu? Ešte nech sa pohne a ho dám dole. Ale mi leze na nervy. Tento chlapec. No pohni sa! No pekne, už ide ďalší. Takže schováme sa takto. Poď! Poď kamo, poď! Tak, nádhera. Ďalší to má za sebou. Krise, chlap. Ticho! Ticho, buď! Fu. No. Pripojené chcete odemknúť. Dobre, toto máme odemknuto. Čo sme teraz odemkli vlastne? Asi tieto vráta, jasné. OK, cool. Tieto výťahy sa mi zdalo, že som mal spraviť. Ó, toto mám hacknúť. No, hackni to. Tak cez kamerku jeho to hackneme. A hotovo. Nech sa páči. Dobre. Ó, počkať. Tak, ó, ide nám tu čas. Ide nám tu čas. Rýchlo, zdochli. No. Čo to stváram? Tak. Tak, otvor to. No. Sakriš. I remember right, this guy had his own Picasso ink all over his face. Ugly as shit. Makes him an easy mark. He's up here somewhere. Dobre, čiže má nejakú kerku na svojom ksichte. Rapavom. Nejaká kerka. Už to neviem viacej zoomnúť. Aha. A tam sa iba títo strážnici o niečom bavili. To ma nezajíma vôbec. Aj keď možno by malo, ale pre tento prípad nie. No kde si ty pokerovaný tetoš? Kde máš toho Picassa na fejse? A! Tam je! Aha, vidno tú kerku. Teraz ho potrebujem dostať nejak zo strechy. Ale ako to spravíme? Oh, len mu dajte. Aha. That's a
Some guys just took our guy. Fuck, basement, they're in the basement. Fuck that! Ale aspoň, že máme asi checkpoint. Doufám, že máme checkpoint. Dobré. A tento tu zase stojí? No wow. Dobré, ideme. No poď, otvárajte vrata. Čo ti šibe, veď, otvárte vrata. A ešte on ide, ten výťah, to je hovado. Poď. Teraz. Hacknout. Dobre, ideme kam do patra, niekam za ním asi. Tam, kde bol na svojom tom, na vychádzke. Seems like there's quite a little crooked operation being run out of this joint. Look at you bringing justice back to the prison system. Floor's empty. Door's wide open. Those silent alarms have gone off. Watch your back. OK, takže viditeľne tu títo bachary robia zlé veci. Koľko tam ich mám vystrieľať alebo čo? Toto bude prúser nejaký. No poď sem, čo ich mám vy... Ale mám ich... Mám ich dať dole? Ty kokso, ty... Ale toto schovávanie je trošku tak... Posílať soustředění, OK. No, presun sa. No, pane bože, mám tu vojsť. Oh, čiže oni idú po mne pekne. Tak to vytasíme nejakú zbraň. My žiadnu zbraň nemáme. Úplne super. A máme. Dobre, tu máš Max Payne trošku. Ty kokso, tak ty vydržíš. Brokovka ťa iba štekli, čo? No nič, musíme sa sústrediť trochu. Dobre, tento typek. No dobre, dovidenia. Ďalší pán na holenie. Tak. Čo tam, nabehnúť alebo čo? Dobre, ďalší tu je. Počka, najprv to nabíme. Poď, vystrč tú bedňu. Tak. Ďalší, officer down. Tak, ďalší, získan bodovednosti. Vlastne my sme si už dlho nič neupgradili. Dobre, ďalší. Ešte tam ostali dvaja chlapci. S tými si už poradíme. Nech sa páči. Vybavené. Wow, tu máme nejakého väčšieho typka. Zlikvidujte skorumpovaného strážce. OK. Ako to spravím? Fúha, tak asi neviem, či s touto pištolkou to dám. Oh. Fúha. Dobre, krieme sa. Teraz využijem to, že mám dobrú zbraň. Dobre, hetka. Fúha, tak chlapec vydrží. No počka, ako si s ňou poradím. Ty koksu! Koľko do ňo treba narezať? Ticho, utekaj. Fúha. Pane bože, on keď sa prilepí k tej stene, tak to je niekedy fakt o ničom. No dobré. Poď. Zasah do hlavy. Uf. Čo mám za zbraň? Chcem si pozrieť, čím to strieľo. Tríštivý granát. A nič. Asi mal to isté, čo máme. Dobre, kde máme toho typka? O, tu sú ešte ďalší. Dobre, dovidenia, chlapče.
Ďalší pán. Dobre, všetko hotové. Konfrontujte preživšieho. Kde je konfrontovaný preživší, alebo preživší, ktorý bude konfrontovaný? No kde si? Chlapče, poď sem. Odomknout. No, a ideme si pokecať z oči v oči. Help! Somebody! Relax. You're inside. How'd you get inside, man? You know, it was pretty simple. These high-tech security prisons, they make it quite easy, really. Have we met? What? Have we met? No. No, I never seen you, man. Hmm. Yeah, I didn't think so. So you're in here for 60 days. And good behavior, you're out in 30. What does that say? 60 years? What are you doing, man? I'm just showing you an alternate future. You know, in case you get the urge to share your stories or make a deal with the cops. We're clear, right? All units, possible prison escape. Be on the lookout for white male Joe Smith. I need a unit up to the laundry. We've lost communication. Copy. We're on it. OK, takže typkovi sme to patrične vysvetlili, teraz asi budeme musieť zdrhnúť opusté viezení. Oh. Á, mal som sa na tú kameru hacknúť, alebo čo? Oh. OK, fajn. Čo teraz? To sme už skončili? Takže ma našli. Oni chcú nejaké posily. Na mňa posily. Chlapci. Kde vy ste? Čo vy ste? Počkať. Chce nás zvuková stopa. Okay, takže tu bola zase nejaká taká informácia o tom, ako to všetko rozbijem, o tom, že týpek v podstate hovorí, že ako to CTS-ko sa dá zneužiť. Počkať, ale kam do... Dobre. Pardon, nechal som sa trošku uniesť a zrazu som... Pronásleduje nás polici... Oh, la, policionti. No, vybereme si nejakú mašinku. Chlapci, to ste nemali, akože, čo sa tu, akože, vytrčate? Díky za autíčko, chlapci. Vážne díky. Dúfam, že ma nespoznáte teraz. Takže ideme na prechádzku. Ale hore? Prečo hore? To bude teraz šoferovací skill. Bože. Tak si skočíme teda. Tak si skočíme. Počkaj, co? Tak. Ej, majte sa, Floydi, dovidenia. O, ty si hovatko. Ty si aké hovatko. Choď preč. Choď preč. No, tak bude taký mini jump. Ují. Oh, pardon, zabit civilista. No, no, počkať. Ej, kámo, si sa mi tam nejak zašprajcoval. Veľké brucho si mal. Toľko hotdogov, čo si ty pojedol, tak to nechápačka. No ale takže máme 4 hviezdičky. Normálne, že sme utekli z basy a tipci po nás idú. Neviem, ako sa tomu tohto tu zbavíme, ale skúsime to postupne. Semaforiky. Mohol by som teraz využiť aj, ako sa tomu hovorí, tie triky. Už som utekol. To je jeden pán, ten Aiden. Tu si to skočíme na loďku a ukľudníme situáciu. Need to find out what Damien knows.
To je luxus toto. Jeden frajer to. Nech sa páči, máme odmena za postup. Poďme sa pozrieť na ten strom. Koľko tu máme tých dovedností teraz? To by sme si mohli vybrať, že? Zvyšuje rýchlosť strelby po... Jasné, chceme. Dobre, vylepšenie soustředení. Jasné, dáme si. Na šoferovanie, terénny židič. Jasné, dáme si terénny židič. Tu máme čo? A už 5 bodov. Wow, toto by sme si mohli dať proti týmto. Fúúúú, proti vozidlom. To by sme mohli potom poriadne rezať z brokovnice. Dobre, niečo som updateol. Sme šťastní. Akce dokončená, rodinný tip. Takže akt 1, 9 z 10. Čiže tu sa nám končí akt 1, tak to vyzerá. Aiden, we had a very unpleasant meeting. Well, I didn't kill you. We used to get along. I taught you so much. Look at you, big time hacker now. Is that you in the news? The vigilante? You mentioned a second hacker at the Merlot job. But we already knew there was another hacker. You found something new. Intriguing, isn't it? Come. Let's meet and I'll explain. Tell me. Then I'll consider meeting. Oh, no. My information, my rules. Besides, we need to make up for last time. I'm very excited, Aiden. Come soon. No pekne. Čiže Damien hrá si na viacero strán, tak to vyzerá. A on už nie je možno až taký kamoš, ako kedysi býval, že? Takže teraz chce, aby sme sa s ním stretli a povysvetľuje nám ďalšie veci. Ale ja si myslím, že pre túto čas aj stačilo. Ani som nečakal, že spravíme iba jednu misiu proste a máme už 25 minút natočených. No, čo už narobíme? Dá sa tu vyzvihnúť prachy? Nedajú sa. Dobre, takže toto skončíme, ak sa vám videjko páčilo. Zanechajte like, koment a my sa vidíme čoskoro pri nejakom ďalšom videjku. Čaute, čaute, mastiči! Ahojte! Thank you.